Čaute, som Lukáš. Možno ste si všimli, že nám v 3. kole pribudla 1. apríla úloha číslo 11 s názvom Kto mordoval Sadára. No a teda, ako nám toto zadanie napovedá, treba vyriešiť vraždu, ktorá sa opisovala v rozprávkach jednotlivých úloh, tak sa poďme do toho pustiť. Keď si prečítame prvé úlohy, tak sa môžeme dozvedieť nasledovné veci. Človek, čo prišiel s kladivom, tak prišiel tesne po tom človeku, ktorý prišiel s logaritmickým pravítkom alebo naopak. Čiže kladivo a logaritmické pravítko prišli tesne po sebe. Ďalej sa dočítame, že podobne tesne po sebe prišli človek z dediny a človek s logaritmickým pravítkom. Ďalej prídeme na to, že mačeta a varecha boli tiež tesne po sebe. Keď prejdeme na 3. úlohu, tam sa píše, že človek, ktorý vlastní vúdu bábiku, v čase vraždy zaklínal. Nasleduje informácia, že kuchárovi patrí varecha. V 4. úlohe vieme nájsť, že Gašpar Dajkeš hľadal svoju funkciu. V 5. úlohe si vieme všimnúť, že Sancho v čase vraždy krmil netopiere a exekútor robil súpis majetku. Dobre, teraz prejdeme na ďalšiu časť zadaní, a to na 6. úlohu, v ktorej sa vieme dozvedieť, že Vinny je manželka zavraždeného. Vo 7. úlohe sa vieme dozvedieť, že tretia osoba v poradí zabíjala Nancyho. Potom tu máme tú 8. úlohu, v ktorej sa dozvieme, že prvý bol na mieste činu Remy. Nakoniec, teda ešte predtým, tu máme 9. úlohu, v ktorej vieme nájsť dve informácie, a to, že Gro prišiel po exekutorovi na miesto činu, dokonca tesne po exekutorovi, a sluha bol na mieste činu skoro naraz zrejmý.
čiže prišiel buď tesne pred ním, alebo tesne po ňom. No a potom, keď sa pozrieme na 10. úlohu, tak tá nám ponúka také zhrnutie. Teda máme 5 podozrivých, exekútora, grofa, kuchára, manželku a sluhu, ktorí v nejakom poradí prišli na miesto činu, pričom každý z nich má nejaké alibi, lebo niekto bol počas vraždy v dedine a ostatní sa venovali iným činnostiam. No a potom sa na mieste činu našli nejaké stopy. Budu-Babíka, Barecha, logaritmické pravisko, Barecha, teda funkcia a ampulka. Dobre, poďme si teda k tomu zostaviť tabuľku. Čiže chceme sa dívať na poradie, v ktorom prišli naši podozriví na mieste činu. Potom sa chceme pozerať na to, kto to je, na to, ako sa volajú, ďalej, aké majú alibi, aká stopa sa s nimi spája na mieste činu. No a podľa tohto určí, kto zavraždil nášho chudáka záhradníka. A aby sa nám to dobre sledovalo, tak si to zoradíme pekne od 1. po 5., čo prišli na miesto činu. Dobre, najskôr začneme takými vecami, ktoré sú úplne priamočiare z tých informácií, ktoré sme dostali v zadaní. Napríklad sme sa dozvedeli, že prvý bol na mieste činu Remy. Takže toto si môžeme vyškrtnúť a prvý bol na mieste činu Remy. Ďalej si môžeme všimnúť, že tretia osoba v poradí zabíjala na mesiac. Čiže alibi tretej osoby je, že zabíjala na mesiac. Ešte si môžeme všimnúť, že sluha prišiel na miesto činu skoro naraz s Remym, tesne pred ním alebo tesne po ňom. A keďže Remy bol na mieste činu prvý, tak sluha musel byť druhý. Dobre, čo vieme určiť ďalej? No, aké osoby by mohli byť tu? Manželka to nemôže byť, lebo o manželke vieme, že sa volá Vinny. Potom to nemôže byť ani grof a exekútor, lebo grof a exekútor musia prísť podľa tejto informácie tesne po sebe, čiže tí musia byť niekde tu. Čiže keďže to Remy nemôže byť ani manželka, ani grof a exekútor, tak nám zostáva, že Remy je kuchár. No a keďže Remy je kuchár, tak o kuchárovi vieme, že má Barechu, takže mu ako stopu na mieste činu priradíme Barechu. Dobre. Takže toto by sme mali. Teraz nám tu zostávajú 3 osoby, ktoré potrebujeme priradiť sem. A to konkrétne exekútor, grof a manželka. Pričom ale o exekútorovi vieme, že robil súpis majetku. Čo znamená, že nemôže byť týmto tretím, lebo tretí alebo tretia zavíjal alebo zavíjala na mesiac. Musí byť teda 4. alebo 5., ale zároveň vieme, že grof prišiel tesne po ňom. Čo pre nás znamená, že ak by bol exekútor posledný, tak grof už po ňom nemohol prísť. Čiže tuto máme exekútora, tuto máme grofa,
čím sme splnili, že grof prišiel tesne po exekútorovi a zároveň tretia na mieste činu bola manželka a o manželke vieme, že sa volá Vini a aj túto informáciu sme už zahrnuli. Dobre, táto tabuľka sa nám postupne začína plniť, takže by sme mohli prísť na to, čo ďalej a všimneme si, že v tomto stĺpci nám toho veľa nechýba, tak skúsme prísť na to, aké mohol mať kuchár alibi. Tak, aké sú vlastne možné alibi, to by sme si mohli nejak zhrnúť. Jedno alibi je, že v dedine. Ďalšie alibi je zabíjanie na mesiac. Ďalšie alibi je súpis majetku. A keď sme pri súpise majetku, tak o súpise majetku vieme, že súpis majetku robil exekútor, čiže aj túto informáciu môžeme zahrnúť a dostaneme tak, že exekútor robil súpis majetku. Ďalej, ďalšie alibi bolo zaklínanie voodoo babiky. A zostáva nám ešte jedno alibi a jedno alibi ešte bolo krmenie netopierov. Už teda vieme, že kuchár nemohol robiť súpis majetku, lebo to už robí exekútor. Rovnako vieme, že nemohol zabíjať na mesiac, lebo na mesiac zabíjala manželka. Ostávajú nám teda 3 možnosti. Uvedomme si však, že zaklínanie voodoo babík nemohol robiť, lebo jeden stopa na mieste činu bola Varecha a nie voodoo babíka. No a rovnako si uvedomme, že nemohol ani krmiť netopiere, lebo o krmení netopierov vieme, že to robil Sancho, a náš kuchár sa predsa volá Remy, že nemohol ani krmiť netopiere a tým pádom kuchár musel byť v dedine. No, ďalej vieme, že človek, ktorý prišiel z dediny a človek s logaritmickým pravíkom prišli tesne po sebe. Čo pre nás znamená, že človek s logaritmickým pravidkom bol sluha. No a teraz sa poďme pozrieť, kto mohol zaklínať voodoo babiku. Sluha to nemohol byť, lebo on má logaritmické pravidko, manželka to nemohla byť, lebo ona zabíjala, exekútor to nemohol byť, lebo robil súpis majetku, takže grof zaklínal voodoo babiku. Výborne. Jediná činnosť, ktorú sme ešte nepoužili a ostáva nám, a teda poďme si vyškrtnúť zaklínanie voodoo babiky. Jediná činnosť, ktorú sme ešte nepoužili a ostáva nám, je krmenie netopierov. To teda musel robiť sluha. A okrem toho vieme, že netopiere krmil Sancho, takže náš sluha sa volá Sancho. Dobre. Už nám toho nezostáva veľa, tak už by sa nám to hádam mohlo podariť odklepať. Posledná vec, čo si musíme všimnúť, že Gašparovi Dajkešovi patrí funkcia. To vlastne pre nás znamená, že Gašpar Dajkeš musí byť exekútor, lebo grof už má voodoo babiku a manželka nie je Gašpar Dajkeš. Čiže tu máme Gašpara Dajkeša, ktorému patrí funkcia a tým máme splnenú aj túto podmienku. Dobre.
Vráťme sa sem. Už vieme jednoznačne určiť meno posledného, teda gro sa volal Dracula. A keď prichádza na poslednú stopu, tak posledná stopa sa síce v prvých zhodeniach nenachádzala, ale v poslednom 10. sa spomínalo, že posledná stopa na mieste činu bola Ampulka. No a keď si prečítame, čo je tam napísané, tak Ampulke by mohol byť jeda, teda to je tá vražedná zbraň, a tak by sme sa mohli domnievať, že teda manželka bola tá, ktorá zavraždila záhradníka. Lenže si môžeme všimnúť, že nejaké dve informácie nám tu zostali nepoužité. Možno sú to nejaké falošné stopy, ale možno nie. Keď sa spätne pozrieme, máme tu ešte nejaké kladivo, nejakú mačetu, a o kladive aj o mačete sa píše, že by to mohla byť vražedná zbraň. Rovnako ako o Ampulke. Máme už teda 3 potenciálne vražedné zbrane. Zároveň v 10. úlohe sa píše, že guľomet by mohol byť vražedná zbraň, a dokonca to bola tá, ktorá zabila záhradníka. Čiže sa dostávame k tomu, že chceme doplniť posledný riadok tejto tabuľky, a to vražednú zbraň. Prejdeme k vražednej zbrani, a teda, ako už vieme, tak Ampulka je jedna z vražedných zbraní a tá teda jednoznačne patrí manželke. Ďalšia vražedná zbraň, a to kladivo, prišla tesne po logaritmickom pravítku, alebo tesne pred ním, a to už vieme využiť, lebo logaritmické pravítko prišlo potom ako druhé. Tuto manželka už vražednú zbraň má, takže u kuchára to muselo byť kladivo. Posledná informácia, ktorú máme zo zadaní, je, že mačeta a varecha boli tesne po sebe. No a keďže varechu má kuchár, tak mačeta prišla na miesto činu druhá v poradí. Ostávajú nám teda dve nenájdené vražedné zbrane, a teda sa môžeme domnievať, že jeden z týchto dvoch ľudí zabil záhradníka, ale čo bola vražedná zbraň toho druhého? No a to už nie je také jednoduché, ale keď sa poriadne pozrieme do zadania úlohy číslo 4, píše sa tam o Draculových veľkých zuboch, ktoré by mohli veľmi ľahko niekomu ublížiť, či dokonca zabiť. Takže Draculova vražedná zbraň sú jeho zuby, a tým pádom jediný podozrivý, kto by mohol mať guľomet, nám ostáva exekútor. Tým dostávame, že vrahom záhradníka je exekútor. Dobre, to je odo mňa všetko, dúfam, že sa vám to páčilo a vidíme sa snáď niekedy na budúce. Čaute!